Dobre, čaute. Dneska som sa už rozhodol, že budem rozprávať, takže ahoj, toto je môj hlas. Tak, dobre, vyjdeme von a môžeme tu vidieť. Tu je môj kamoš Dobro a Steve Penguin. Dobre, ideme asi stavať dom. Tak, tu si urobíme také kamenné, urobím tu a položím sem bloky radšej. A nech tu je krajšie, aj sem. Vykopem to radšej, toto drevo. Dám aj sem. Kamož mi píše, že čo robím, tak aby vedel. Toto zabijame víčku do ryti. Akurát teraz dostaneme aj jed. Toto je posledné, čo som potreboval. Naozaj. Aj. Prosím, že tu nič není. Že ma nič nezabije. Kamoš chcel, aby som sa teleportoval na jedného a nejde mi to, lebo neviem, asi bol mimo. Dám ho operátorom radšej. Nech to skúsi aj on tedy. A tu mám môjho hava na koberci. Poviem mu, že nech to urobí aj on, nech to skúsi, že to nejde. Aha, skeleton. Kde zmizol? Musíme ho nájsť. Joj, tam je creeper. Skúsim ho zabiť, nech mu dostanem Gunpowder. Takže tam hlavne nech nevybuchne. Dobre, vzduch čistý. Teraz sme sa dozvedeli, že kamarát asi neexistuje na tomto svete, takže asi odišiel. No, není tu. Tak ideme to tu stavať asi. Idem si lahnúť. Musím počkať na kamaráta. Dobre, tak stávam z postele. Pozriem sa, že čo tu postavili. No, celkom pekne to tu je. Len si to tu... Treba to tu ešte troška spraviť. Dobre, idem sa pozrieť. Tu ešte vykopem túto hlinu a dám sem radšej kameň. A dám sem kameň tedy. Urobím radšej z kameňa podlahu. Nech to je krajšie, nech tu nie je hlina. Tak to bude dobré. Rozmýšľam, či dám aj tam vedo, ale ešte neviem. A dám asi do tej miestnosti posteľ kamošovi. Dobre, fajn. Položím mu tam vedľa čestky. Dobre, tak vyzerá to tam dobre. Celkom dobre to vyzerá. Hádam to tak môže byť. Jo, ešte strechu treba urobiť. Dám tam, mám ešte dve, tak tam dám. A vymením, tu dám aj ten kameň radšej, nech to je krajšie. Na podlahu. Nechťa som zastavil kamaráta. Vykopal mi to tam aspoň, že... Vykopem si to sám. No, hneď to lepšie vyzerá. Aj tento skladík pekne vyzerá. Len to vymením za... To drevo vymením za kameň.
No, niečo lepšie vyzerá. A urobila len strechu a bude toto pekné. Dobre, zoberiem si tieto styky a idem sa pozrieť. Tu je tá záhradka naša. Sa pozriem, čo tu je všetko. No, nie je to veľa veci, ale ani málo tu není. Cez tu mám stále všetky veci. Tak idem naspäť za kamošmi. Spýtam sa kamarátov, či idú na prieskum, lebo chcel by som nájsť nejakú vesničku, ale neviem, či nájdem. Chcem sa ospravedlniť za môj hlas, lebo som troška zachrípnutý. Hej, zasa ten pes sa nechce stať ani pohnúť. No poď von, poď stade preč. No tak ho zase skúsim obahom umytiť, nech ide za mnou. No konečne, zasa. Asi idem na tú výpravu. So sikerkou. A možno tu sem dajú aj okná. Dajú sem aj čestky, pekné to tu je. Lepšie toto vyzerá ako predtým. Ja idem asi na ten prieskum. Idem sa pozrieť, čo tu je. Dám som kamene, nikto tu nie tak vidno. Aj hlínu. Tam je môj kamarát. Ale asi nechcú ísť na prieskum. Tu je tento obchodník. Skúsim ho zabiť, nech má ráno. Yes, už mám ráno. Ale čudné, že mám len jedno. Nevadí. Dám si psa na vodítko. Dám si ho na vodítko radšej. Neviem, či pôjde za mnou, ale no ide. Zoberiem si kosti, kebyže náhodou ešte predtým vidíme psa. Ale dám mu dole to vodítko radšej, aj tak pôjde za mnou. Chcem nájsť si ďalšieho psa. Chcem 2. Len všade sú stromy, stromy a stromy. Prosím, nech nájdem džunglu alebo niečo. Potreboval by som nájsť džunglu, nech môžem mať melóny. Chcel by som si zasadiť do tej záhradky a ovce. Zabijem ich a budem mať mäso konečne. Nechám sa No, dobre. Jednu zabil a po druhej ide tiež. Dobre, aj tu zabil. Kade to idem? No, dúfam, že to bude niekde ten pes, lebo chcem nájsť toho psa. Chcem mať 2 psov. Prosím, nech tu je niekde tá džungla. Aha, prasce. Budeme mať mäso. Yes. Tu je ďalšie. No dobre. Aha, džungla, yes, áno, džungla, to som chcel nájsť. Dúfam, že tam budú melóny. Zoberiem si semiačky, kebyže náhodou sú tu papagaje. Chcel by som si jedného ochočiť.
zoberiem si tieto kakaové boby so stromom. Nech máme doma. Chcem pestovať. Nech môžeme si robiť kúkísky alebo niečo. Ale dúfam, že nájdem tie melóny. Tie melóny by som hrozne chcel nájsť. Prosím, nech nájdem tie melóny. Aha, melóny, yes. Vykopem si ich a pôjdem asi domov. Alebo si ešte chcem nájsť toho papagája. Dobre, ešte zoberiem tieto 3 a idem hľadať psi papagája asi. Alebo 2. Je tu papagaj? Zdalo sa mi, že vidím Aha, tam je papagaj. Idem si ho ochočiť, nech môžem si ho zobrať domov. Pesa tu mám. Poď sem. No poď ku mne. Chcem si ho ochočiť, lebo hrozne sa mi páčia tieto papagaje v Minecrafte. Je škoda, že som nenašiel toho modrého. Yes. Prečo na mňa útočí? Neútoč na mojho psa. Dobrý halo. Tak, asi ideme domov. Mám ho na sebe, skontrolujem, čo mám na sebe. Alebo, mám ho na sebe. Toho. Ja len som zobral psa. Ja som to psa dám. Dal som ho. A ovca ďalšia. Zabijem ho. Prepáčte, mi vyskočilo z jedného zápasu. A nájem sa z toho melónov, lebo mám prázdny hunger. Musím sa ponáhľať domov, lebo už sa stmieva. Aha, mám papagája na sebe. A kolik nechci? Rozmýšľam, či sa teleportujem na konečne. Ja neviem. Asi sa teleportnem, neviem. Skúsim ísť ďalej od tých zombíkov a portnem sa. Idem za s tým pingvínom. Kde bol ten jaskyni? Aj, zase som padol. A môžem si spravať, super. Nasadím si armor a dám si krompáč. Kde mám sekerku? Možno mi ho zobral kamoš. Zoberiem si papagája na seba a idem asi domov. Joj, tam je zombík, to nie je dobré. Skúsim radšej. A kamoš mi ide na pomoc jesť. Počkaj, papagája si chcem zobrať za sebou. Nechcem si ho tu nechať. No poď sem, poď. No, idem na ňo. Dobre, ide so mnou. Prečo ma bije? Aha, chce mi dať veci. Ďakujem. Napíšem mu to aj. Ďakujem mu. Jaj, papagaj, furt ide dole. Chcem ísť už konečne domov. Jaj. Prečo mi to nejdem vyskákať? Dobre, tak ideme ísť hore. Jaj, tieto nekonečné schody. Tak nemám rád toto chodenie. Dobre, už som chvála Bohu hore. Hej, komu píše Šumka? Ale to je tak pekné. Pekne to spravili.
Majú toto pekné. Teda sami chcem. No, dobre. Sami to chcem učiť, takže čaute.